Dobrý deň, som Erik Machaček a idem natočiť vlastne ukážku mojej stránky na predmet UX. Tak čiže vlastne responsíva funguje takto. Scenár preklikania. Čiže prejdeme na fotografie. Tiež tu funguje pekne responsivita. Tak. Nahráme fotky. Môžeme napríklad kliknúť nahrať, zobrazí sa nám, presmeruje nás to vlastne na výber albumu, poprát, môžeme si vybrať rok, aj popísať ten obrázok, môžeme aj vytvoriť nový album, tak a dáme pokračovať a hodí nás to vlastne naspäť na fotogalériu. Čiže dáme nahrať, responsíva aj tu nafunguje, prihlásenie, môžeme sa prihlásiť.